To sme jak v akváriu. Bez zvuku, rybičky. Sme tu jak v akváriu. Začína súd s Ruskom, pozrite sa. Ej, Kočner, všetko. Tu je sklenená stena a nezaplínam zvuk. Pojednáva sa a my sme bez zvuku. Toto ste nezažili. Toto je cirkus už druhý deň. Dneska už aj zvuk vypli. Pozrite, tam toto sedia. A žiadny zvuk. Nevieme, čo sa deje. Toto je asi vymyslené, ne? Pani Kužáková dačo tu zamávala, ale zvuk není. Rusko prichádza, pojde sa sem všetko. Nemáme zvuk. Za chvíľku bude. Áno. Ja povie sena, tak upustie. Dobre. A? Niečo tam povedali, čo my nevieme. Už ide zvuk. Nebyť nás, keď som sa zohľadený zvuk, by som môže nevali dnesk. No. Už to ozvučili. Začína sa. Oni už pojednávajú a všetci nakrocajú, čo je vylúčené zo zákona. Ale tak keď natáčajú, oni budú nedávať natáčať. Sudcovi to zrejme nevadí. My sme všetky trestné konania v Čechách. No, tak to je Kužáková. Adamčia, keď príde súd trestný, tak vždy poučí. Smie sa filmovať, nesmie. Tu sa nesmie, oni filmujú. To je totiž dnes nič. No. A to je rozdiel medzi Kužákovou a Adamčiakom. Nič presne. No. A ideme. Takže tu chcem povedať, že Adamčiak príde vždy. Som povedal, Adamčiak to je rozvoj s hovorcom. On príde pred pojednávaním, upozorí novinárov, podľa trestného poriadku sa filmovať vnútri nesmie. To do začiatka pojednávania, koniec, pozbiera diktafóny, dá ich dopredu, hej. Tu keď bol Adamčiak, tak nie diktafóny máme tu, ale uvidíme stolík a dá diktafóny dovnútra. Hm? Pozrite sa, dvere otvorené na súde, hej, chodia hore dole. Hej. A dal by mikrofóny dovnútra. Ale Kučaková nič, tam to nejde behá, hej, proste sere na všetko, slušne povedané. Tu je šum, ruch, slabý, ono, prečo neprišla, neopýtala sa, keď máte nejaké mikrofóny, dám ich dovnútra do pojednávačky, aby ste mali lepší zvuk. To Kučaková nespraví, žiada nadpráca, len bárať plat a nič, hej. No. Takže takto to tu vyzerá, špecializovaný trestný súd. Takto, pozrite sa. Čo? No, čakaj, viem všetko, na čo mi to však vidím. Dobre, čiže, tak počkáme tu chvíľu. A ideme.
No. Pani Kuďáková. A tu je tá druhá pojednávačka, tuto. Tu je tá druhá miestnosť, kde sa robí obrazový prenos tuto. Takto. Tuto je obrazový prenos. Všetci na mieste. Dobre, tak končíme. Idem sa pozrieť tu. Tak ideme tuto ešte. Takže takto vyzerá špecializovaný trestný súd. Pezinku. Tak toto tu vyzerá. Tak. Dneska by mal prísť nový telefón, tak bude kvalitnejší obraz. Môžeš po obede dnes od zajtra. Toto iba narýchlo mi takto snímam. Už konečne zatvorili aj dvere. Takže tak. Vypnem, idem sa pozrieť dovnútra. Potom ďalšie informácie. Ja ešte chcem povedať, že dneska príde vypovedať Mika Ťapáková. Mika je na 13. hodinu predvolaný, čiže ak chcete stretnúť Miku osobne, príďte do Pezinka. Na 13. to má byť. Ťapáková má prísť o 10.30 sa mi zdá. Zásielky zatiaľ není vedomosť, či predala zásielku a či príde, tak vidíme. Všetko zatiaľ. Monička Todová neprišla. Čaky baba Petková tiež neprišla. Takže sme tu sami. Takže to všetko.